Čau, moje meno je Peťo Druska a dnes sa ideme pozrieť na cenu knihy. Zadanie znie: aká je cena knihy, ak stojí 10 eur plus polovicu ceny knihy? Tu dole si môžeš prečítať to zadanie a najskôr sa nad tým skús zamyslieť ty. Pauzni si video a porozmýšľaj. A po chvíľku sa k tebe vrátim. Keď ma pustíš, teda keď pustíš to video. Predpokladám, že keď si pustila alebo pustil toto video ďalej, tak asi si typla alebo typol tú cenu. Dovolím si odhadnúť, koľko asi typuješ. Je to 15 eur? Ak je tvoja odpoveď áno, tak ver, že je nesprávna. Ak je tvoja odpoveď nie, ver, že môže byť tiež nesprávna. No, ale poďme si to rozlúsknuť. Najskôr robím slovnú úvahu. Čo asi bolo vo veci pri tom, keď si prišla na to, že to je práve 15 eur? Kniha stojí 10 eur plus polovica ceny knihy. Finta je v tom, že tá cena knihy sa ti automaticky v mozgu spojí s hodnotou 10 eur. A tú polovicu ceny tej knihy urobíš akože 10 deleno 2. Teda na polky desiatku. No a tú 5 a desiatku spolu sčítaš a máš 15. Čo je ale chyba, pretože 10 nie je cena knihy. Cena knihy je neznáma. Konkrétne som si vybral knižku Analytická geometria pre tých, ktorí jej potrebujú rozumieť od Anino Belana alebo Anina Belana. Je to fajn knižka o matematike. Anino Belan je učiteľom matematiky a informatiky na škole, bla bla bla. Matematike sa začal venovať bla bla bla, mal šťastie na učiteľov bla bla bla. Venované maticiam a ich využitiu v počítačovej grafike. O tom je táto knižka, odporúčam si ju kúpiť, je hodnotnejšia ako 10 eur, hodnotnejšia ako 15 eur. No ale aká je naozaj tá cena tej knihy? Skúsme to pomocou nožníc, papiera a fixky. Predstav si, že tento papier je cena knihy. Takže musíme tam niekde vopchať 10 eur. Takže je tu 10 eur, lebo to je súčasťou ceny tej knihy a niečo. A na to niečo ideme vyrobiť. V zadaní sa hovorí, že cena knihy je 10 eur plus polovica z ceny knihy. Ak je tento papier cena knihy, tak polovica z tej ceny knihy je tu, plus 10 eur je tu. Už vidíš, aká je cena knihy? Ak je toto prázdna polovica, o ktorej nič netušíme, a toto je 10 eur, tak cena knihy by mala byť podľa papierovej logiky 20 eur. Súhlasíš? Poďme si teraz ukázať matematiku za tým. Tu bude jednoduchý výpočet. Cena knihy, nazvime ju C. Dohodneme sa na tom, že je to C-čko. V tomto prípade to neznamená rýchlosť svetla, ale práve tú cenu. A to sa má rovnať 10 eur plus polovica z toho C-čka. Pretože C-čko je cena knihy, ktoré nepoznáme. Lenže tú polovicu nechceme mať na tej ľavej strane, pretože cenu chceme iba jednu vyjadriť, nechceme mať dva rôzne zápisy tej ceny alebo toho C-čka, tak tú cenu odčítame od oboch strán rovnice. To znamená, dostaneme na ľavej strane polovicu z ceny knihy a na pravej strane dostaneme 10 eur. Čo to znamená? Že polovica ceny knihy je 10 eur. Takže celá cena krát 2 všetko je 20 eur. Aj papierovou logikou, aj matematickým výpočtom sme sa dostali k tomu, že podľa zadania je cena knihy 20 eur.
teraz skúsme to aj nejakým spôsobom dokázať, že to tak je. Položme C-čko rovné 20, čo sme vypočítali, a skúsme to dať do zadania. Či cena knihy 10 eur plus polovica ceny knihy. Polovica ceny knihy, polovica 20 eur je 10. To znamená, 10 eur plus 10 je naozaj tých 20. Ten dôkaz nie je príliš komplikovaný, práve že je veľmi jednoduchý, ale je nutné ho spraviť, aby sme dokázali našu úvahu. V tejto chvíli ti ďakujem za sledovanie tohto videa. Verím, že ti to pomohlo objasniť problematiku ceny knihy a samozrejme, ak sa ti to páčilo, daj odber, lajkuj, komentuj, zdieľaj, rob všetko, čo sa s videom robiť dá. Takže v tejto chvíli je to už odo mňa všetko. Maj absolútne matematický deň. Čau.